si sa vysypal na bicykli? Hej. Čakaj, klasicky. Klasicky. Ale ty, ty si sa už niekedy vysypal na bicykli? Áno, s tebou. Raz v živote. Hej. A na našom poslednom tréningu. A keď to bolo sa prvýkrát vysypal na bicykli? Nemusíš aj tak o toho hovoriť. Hej. Uh, nijak, ale ja som rozmýšľal iba nad tým, že ten bicykel sa nesmie dotknúť betónu. <laughs> Takže som celý, celý, celou váhou na seba preniesol. Máš toto bezmyšľanie <laughs> <laughs> o bicyklovi ako ja. <laughs> preniesol som <laughs> bicykel, že vrajím lakeť, hoci čo, rameno nevadí. To, to máme všetci, keď máš na začiatku tak to je presne o tom, že A. hlavne aby sa biciklu nič nestalo. Presne tak. Telo, telo prežije, ale keď sa bicykel dochráme, tak Však, to zaboli viacej. Veš, telo sa dá dokopy. No. Dobre, tak na úvod, uh, sme radi, že sme v Patrikovej show Cesta športovca. Máme tu dneska špeciálnu osobnosť, ktorým je Jakša, Miško Novotný, ale iba tak uh, z úvode by som musel odprezentovať. Miša poznám cca 5 mesiacov. Uh, dali sme sa do kontaktu cez x Sphere, v ktorom sa nachádzame a prišiel ako taký úplný neználec triatlónu, čo je celkom zaujímavé. Ja rád pracujem s takými ľuďmi, pretože ten úvodný zápal je trošku iný pre ten šport, keď človek je naozaj že neznali. A bolo veľmi zaujímavé pracovať s takýmto človekom, pretože Mišo ma prekvapil na to, že sa pohybuje v dá sa povedať, mediálnom prostredí, to nám asi on povie, že čo vlastne robí tak bolo pre mňa veľmi zaujímavé sledovať, že za akým zápalom dokáže ísť do nejakého diskomfortu tréningového ako dokázal stávať, že pri tom pracovne je veľmi vyťažený a dokázal byť každý útorok, čtvrtok o 7 ráno v Šamoríne, čo vás z Bratislavy tiež nejakých 15-20 minút cesty. Takže e, páči sa mi to jeho cesta a to, ako, jeho cesta išla a ako pôjde, tak to nám to sa snad dnes, dnes, dozvieme. Takže čau. Ahoj, ja strašne navidím počúvať niečo o mne. <laughs> Takže ja celú dobu som hovorím, už to sa <laughs> OK, to čau, teším ma. Teší ma a áno, o triatlone sa ešte len dozvedám všetko a zaujímam ma to. Teším sa z toho. Oh, vítam ťa tu aj ja na tvojej ceste športosa, ktorá je celkom, podľa mňa už zaujímavá, trvá, netrvá len ten, tento triatlonový život, ktorý má asi koľko, pol roka. No, celkovo keď si presne povedal, že sa poznám asi 5 mesiacov, či my sa vlastne začali sme spolu trénovať koncom februára. Uh -huh. Aha, OK. Takže, ja, ja, tak, uh -huh. ja. ja som bol vlastne celý január, som bol na Bali. A až v polke februára som niekedy začal, takže my sme tak nejak začali, takže marec, apríl, no už aj keby sme sa poznali 5 mesiacov, tom je to polovica, hej. vieš, hej, hej. lebo sa vidíme veľmi intenzívne. Áno. Ja som ťa ja som zaregistroval asi tak najvýznamnejšie, ke, ke, keď som si povedal, že chytila som do, do tejto cesty, že keď si dal taký príspevok, neviem, či si to pamätáš na Instagrame o tom, že si ja tam celkom rozpísal o tom, ako si vážiš šport, ako ťa rodičia viedli k športu, ale nemali ste na to financie a podobné veci a že teraz máš na to financie a že aby si ľudia vážili to, že môžu športovať. Čo sa mi na to veľmi páčilo, tak má aj prvá otázka ide k tomu, že vážiš si to, že môžeš teraz športovať a ako to vnímaš, že máš takéto možnosti. Áno, no ten, ten post vlastne bol vyvrcholením aj toho, že vlastne ak teraz, ak sa intenzívnejšie pripravujem a veľa športujem, tak vidím, koľko to stojí nielen akoby času, ale peňazí. E, koľko energie, keby som sa nevedel sám už prepravovať sem, tak keby som si mal predstaviť, že akoby v detstve, že tí rodičia naozaj musia žiť s tými deckami, tým športom, tak vtedy som si tak akože uvedom... Nielen, že vtedy som sa to uvedomil, ja si veľmi uvedomujem rôzne akoby veci už e, No, vtedy som si hlavne uvedomil, že keby som chcel športovať v detstve, tak je to naozaj veľký, uh, veľká obeta rodičov. Takže som to chcel zdôrazniť, pretože samozrejme mám aj publiku, ktoré je mladšie, takže tak, uh, nech si to lepšie uvedomia. Čiže si vďačný za, za tú možnosť? Môžeš... Ja, no, vďačný som, rozhodne, vďačný som rozhodne, že mám okolo seba ľudí, ktorí ma vlastne prijali a venujú mi svoj čas a svoj, svoje vedomosti okolo športu a podobne, lebo ja som vlastne ja som tak iba nakúkol teraz akoby do, te, do tohto sveta kuchalanom, ktorí sú alebo k partičke, ktorí tým žijú väčšinu života. A ja som tak teraz nakúkol, spoznávam to a zase sledujem ďalej. No, ja ťa vnímam aj tak, ako človeka, ktorý rád propaguje také no, športové podujatia, že pomáhaš tým organizátorom a tam prilákať aj tvoju komunitu ľudí, okay. čo je trošku iná komunita ľudí ako... Tento aj v podstate chalanov si nalákal na triatlon, k tomu, čomu sa možno dostaneme. Ako vnímaš túto zodpovednosť? Dlhú dobu, alebo takto od začiatku sa snažím pracovať so svojím dosahom čo najzodpovednejšie, takže dávam si pozor na to, čo propagujem a snažím sa propagovať dobré veci. A športové podujatia sú možno na top trojke najlepších veci, snáď asi si myslím. Takže, takže to je také automaticky. Snažím sa dobre. propagovať, áno, snažím sa propagovať e, zdravý životný štýl, umenie. Športo, športové aktivity, takže to berem akoby naozaj do takej top 5 toho, čo by som chcel, akoby, aby sa objavovalo na mojom obsahu. Mm -hmm. Ja často aj hovorím, akoby, aby ľudia nebrali, že tie sociálne siete sú úplne zrkadlo mojho e, ži, e, môjho života, ale je to moja výkladná skriňa, do ktorej dávam len veci, ktoré chcem, aby ľudia videli. A tým, že vlastne mám veľký, alebo pomerne dosť veľký dosah na ľudí, tak, e, tak si to tak, tak tú zodpovednosť mám takú väčšiu k tomu. Čiže v tom sme si asi všetci strávali my podobný, že berieme to rovnako, len máš väčší dosah. A, presne tak. To je úplne, že medzi nami je rozdiel iba tí followery. A to, že máte odmakané x rokov teda. Ty si budoval followerov, my základnú vytrúvali. Presne tak. A ja teraz vám pomáham to, čo vy ste budovali roky, čo ste otrénovali, tak ja sa snažím to dostať medzi tých ľudí. Ďakujeme. Ďakujem. No, za, za každým takéto výsledkom je nejaká práca. Že? Jasne. Takže tá, tá práca, keď je vytrvalá, tak sa niekde prejaví. Tak. Uh, ja na teba otázku, ako si vlastne začal s prípravou na triatlon, to je predsa, je to trošku špecifické uh -huh. stále pre širokú populáciu zase uh -huh, povedať. Ako by si to nejako zhodnotil v krátkosti tvoju, tvoju prípravu, uh -huh. že reálne, aký bol ten proces? Pro, uh, myslíš úplne taký štart, že prečo som začal tak aktívne športovať? Tak. Uh -huh, to je... Super, ja som vždycky chcel, alebo v poslednej dobe som chcel už na to odpovedať, tak som rád na túto otázku, že vlastne ako som sa takto nejakým spôsobom pre niektorých ľudí, že zbláznil zo športu, lebo vlastne v poslednej dobe si niektorí ľudia myslia, že naozaj som profesionálny športovec, pretože môj, môj obsah na Instagrame vyzerá hlavne prí, ohľadne príprava a hlavne športu. Vlastne v podstate začal to tým, že vlastne dlhé roky spolupracujem s firmou Red Bull, ale hlavne v rámci culture a hudobnej aktivity. Vnímal som ich rôzne športové podujatia, ale tie nám vlastne obchádzali x rokov. Niekedy pred troma, myslím, že neviem, teraz nie som nesom si úplne istý, či už to bolo pred covidom alebo už po covide, sa ma pýtali v Red Bulle, či by som si nechcel dať exibične ich Red Bull 400. Čo som bral, že 400 metrov, že pohode, že to je exibičné, veď... To je podľa mňa najťažší beh, čo existuje. Áno, áno, a no, to, som si, to som tak úplne nevnímal. Ja som vnímal len to, že však 400 metrov pre Red Bull, že to spravím, veď e, máme dobré vzťahy spolu, tak bude to v rámci iba takého akože utuženia našich vzťahov pracovných. No, samozrejme, ale na tej 400 keď som nechcel úplne sfejliť, tak, tak som to povedal akože môjmu trénerovi, aby sme sa nejak akože intenzívnejšie pripravovali priamo akoby na, na, na tú činnosť tej toho výbehu 400 metrov do kopca, tak vtedy už to začalo, akože už po tých tréningoch som teda začal trošku prehodnocovať moje, moje potvrdenie, že jasné, bude to len ľahkých 400 metrov kedy sme fakt šlapali. Že tie tréningy sme vlastne e, nastavili tak, že už keď som fakt nemohol, tak mi dal ešte viac. Uh -huh. že či vyššie váhy, alebo niečo, alebo ďalšie kolo niečo trénovať, alebo chodili sme e, dosť veľa na schody. Hej. to je ten samotný pretek. Áno, to je o tom Tam samotný pretek, že musíš úplne prúžne pr- cez sa hovorí, že 400 prekažky, alebo 400 len hladka na drahej, na, najťažšie je preteky, alebo najťažšia disciplína atletická. Hey a ešte keď si dáš do kopce, tak to je úplne že je, Jasné. Masaké, podľa mňa. Jasné. No takže vlastne takto bolo tá príprava na tú prvú Red Bull 400, keď som si to vyskúšal, vyskúšal som si vlastne poprvýkrát aj v nejaký taký športový event v podstate, lebo ja akože v, v mojom mládi, tínedžerstve, ja som robil tajský box, takže ja som vedel, aké to je e, sa postaviť, keď ješ sám za seba a, si, a ideš na, na ten zápas a všetko všetko ten adrenalín a všetko okolo toho, tak to mám akoby poznám, len to bolo naozaj pred x rokmi, takže som si už na to aj zabudol. A tá Red Bull 400 mi to trošku aj pripomenula, hej, že ten, to stretnutie, registrancia a všetky tieto veci okolo, tak to je úplne... To je fakt akože taký adrenalín, že len o tom rozprávam teraz a som teraz taký z toho, že, ah, že, mám, oh, že za pár dní nás to zase čaká. Čo neviem, či to je vlastne taký, také dobrá nervozita, alebo je taká, vieš, že ne, že ešte ani vlastne to úplne... No, vie, no. Čo ťa posúva, akože to, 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 diskomfort a to, toho, divanie, toho, toho diskomfortu, vieš, ešte Ja tiež, keď pozerám nejaké predikovanie, tak sa mi začnú pociť hey. ruky a začnem sa, takže, hey. takže, takže, to je presne to. Áno. No a pri tej príprave na tú Red Bull 400 mi tréner vtedy ešte navrhol aj, že by som v rámci našich tréningov, ktoré sme mali vtedy trikrát do týždňa, takže by som mal si dať ešte nejaké kardio. A vtedy mi povedal, že no, mal by si začať plávať alebo jazdiť na bicykli. A ja vrajím, no plávanie, že určite nie, že to na to, nejak som sa v tom nevidel hneď v tom plávaní, vrajím bicykel, že to môže byť aj také zábavné, že budem chodiť do prírody a ja neviem čo. Tie som to zobral úplne zľahka, absolútne som si ani neuvedomil, aká je cyklistická komunita, scéna, akože obrovská, aké to je celé v podstate je také komplikované, nie, že komplikované, ale je to fakt akože obrovitanský svet, hej, úplne odlišný. Takže sa mi páčilo, že zase ja som spoznával úplne nový svet ľudí, začal som zháňať teraz ten bicykel, takže prišiel mi prvý bicykel, a ma napadlo, že potrebujem akože vystúž na zadok, okay? že si vrajím, <laughs> že dám si nejaké, oddám si teplákovku a idem bicyklovať, vieš. No a toto samozrejme Dňom a dňom postupovalo. Pri každej káve s nejakým cyklistom som zistil, že si niečo musím kúpiť, že niečo potrebujem. Takže vlastne na, na, naozaj kávy s cyklistmi sú veľmi, dvo, sú, sú veľmi nebezpečné na financie, pretože už si na tej káve samozrejme háďaš do košíku, že čo potrebuješ. Bol si na káve už s triatlonistom? No, to som ešte nebol, alebo tak bol som na krydelkách. Áno, ale... Takže takto presne z jednej kávy som odchádzal, mal som radar, hej, hodený hneď za 400 eur, <laughs> v košiku. Takže, takže, vlastne sa mi páči proste ako by spoznávať ten svet uh, športovcov v jednotlivých rôznych akoby, uh, od činnostiach, že aký je úplne odlišný a aký je úplne iný od toho, do ktorý som ja teraz zažíval. Lebo do, do som vlastne riešil Uh, hudobné aktivity, turné, koncerty, reklamy, uh, videoklipy a podobne. A teraz som úplne akože vyšiel v podstate z takého toho môjho zaužívaného uh, pracovného aj životného uh, životnej cesty, ale v podstate akože stále som pravou nohou tam, ľavou trošku tak. sa dotýkam športového. No. no a takže vlastne, prepáč, takto som, takto som vlastne preskočil vlastne na bicykel, hej, že začal to úplne nenapadne Red Bull 400 exibičnou, skočilo to na kardio bicykel. Bicycle Z som zrazu zistil, wow, to je super komunita a, už sa mi, a zrazu sa mi páčili aj veci, ktoré som si povedal, že to keby ešte pred mesiacom niekto povedal, že nám na seba, tak som povedal, že tak toto nikto aj nezaplatí, aby som dal na seba. Teraz už som si kúpil, že alebo ja objednával nie. Na, áno, na no počkaj, ja keď som šiel úplne pre prvé <laughs> cyklistické veci, tak som si vražil, že no tak tento, tento set by som si chcel vyskúšať a ono, že akú veľkosť a ja. A že nosím XL, ale že L na mňa pozrela, že XS. A ja, no, že nie, a ona, S, maximum. No ale, že mi rovno doniesla do kabinky, no. že S, -ko. a ja vrajím, že však L mi doniesne, nie? Nie, že S, -ko. tak ja som si to zapol. Teraz vieš, tak som vyšiel z kabinky a že, tam sa neviem hýbať. A že, však prehni sa trošku. Tak som sa prehol, že, no tak to máš byť na bicykli, že to je dobré. to tá profesionálna deformácia. No aj prvú bundu, keď som si kúpil. Sme teraz na to stiahli, uh lebo nám dali trička. uh mm -hmm. A sú nám trošku väčšie, vieš. Hey. A my sme zvyknutí presne na to. A pre mňa by to bolo malé. <laughs> a, jo, a, je, <laughs> že... <laughs> a to presne sme hovorili, á, však to, to budeš na zapadať. Áno. Hej, hey, <laughs> že to áno, si nedám, že to, že to na mne vysí. A ja som že v Prahe vždycky, keď, som, keď sme chodili na koncert alebo niečo, sme sa dostali v Prahe, v Paris, keď sme si na Parížske kúpovali luxusné oblečenie, neviem čo. Teraz prídem na Parísku a idem prvé, že ja neviem, do Asosu, cyklistického obchodu a tam zrazu, vieš, už ne, nevojdem do Prady a v Balenciák a vojdem do Asosu a teraz, vieš, skúšal som tam presne bundu, ktorú som za, takto zapol a ma to úplne takto vyhlo, úplne to bolo malé a ten predávač, že perfect set, že úplne ti sedí. A ja, že jak mi môže sedieť? takže, ale zistil okay. som, že áno. áno hej. No, takže, takže, vlastne takto postupne pomaličky som sa dostal akoby teda z tej Red Bullu, z tej 400 ky prípravy na bicykel. No a z bicykla do bazéna to bolo tiež veľmi zaujímavé, lebo uh, hľadal som wellness lebo ja som z Martina, kde je proste celý, celé moje detstvo, sme boli zvyknutí, že sme tam mali asi 10 saun všade dookola a my už chala, neviem, 13-15 roční sme chodili proste ako do sauny. Ja to vieš. Stávne, že stále mi hovorí, že no. že Velnesko, sem Velnesko, Tavia, do nechodím. No, no, ale, ale ani tu bude. na Bratislava. Ja som sa presťahal do Bratislavy pred 10 11 rokmi a ja tu som stále nemal dostatočne vychytaný svoj nejaký wellness, vieš. A, a to ma... to je dosť populárne, však ja som no. Brajca, čiže... No, cesta, jasné, ja my a my tam... proste... Mala chodím do wellnesska, vieš, do sauny, ja tak. Tá... aha. Áno, áno. A či to bolo také divné, vieš, že, že zrazu partička štyroch 13-ročných chalanov do sauny. Yeah. My sme proste takto trávili čas a to sme neboli ako športovci ani nič, to proste sme v Martine, tak saunujeme. No a teda dostal sa ku mne nejakým spôsobom, že skvelý saunový svet, alebo wellness je, sa nachádza práve v Šamorine, v x -Bioniku. tak som sem prišiel pozrieť a nejak som sa natrafil na Erika, ktorý pritom predtým ešte než som vošiel. Zrané, pán, pán Balaš. áno, preto ešte som vošiel prvýkrát by do toho wellnessu, tak prišla padla akoby otázka, že nechcel by si, si vyskúšať triatlon. A ja že, a čo presne to je? A čo by som všetko musel robiť? To, to čo, a on, to, to... no, však bicykel som videl, že už bicykluješ <laughs> a však beháte, nie s však máte running club, tak k tomu ešte plávania. A ja že, no, že v pohode, tak, ale budem musieť, že aby ma niekto naučil plávať. No a vtedy padlo prvýkrát tvoje meno, že by sa ťa opýtal, či by si si akože našiel na mňa čas a že či by si mi robil takéhoto sparring partnera na plávanie, no a vlastne už som tam tak sa, me namočený. Mne sa, sa strašne páčilo, keď za to ešte vstúpim, že ja si pamätám naše prvé alebo druhé stretnutie, ja som na teba vyťahol notebook a training peak respektíve interval, <laughs> ja tréningový plán, jedno ano. s druhým, že, že fakt som za teba vyťahol, akože tiež mám klub a pracujem uhum. vlastne s ľuďmi, ktorí tu začať robiť triatlon, to je taký, taký bežný postup. A teraz týždňom sa ťa pýtam, že, že plány a tak ďalej a ty si mi povedal, že vieš čo, že ja netrenujem sám, že ja trenujem s niekým pre zabavu a tak ďalej a potom sa tak retrospektívne uvedomil, že Hej. ja som to aj vybaril, mám, na ho vybalil, že ja mám vlastne čujenia na voľbách, že ja to tu nechcem. Lebo to bolo, vieš? že to si stiahneš túto aplikáciu a ja ti tam nahadžem akože tréningy, to budeš vedieť presne, čo máš robiť a ja som vtedy vedel, ano. že už teraz viem, že si nedem nič stiahovať, lebo že už ešte, jedn, ešte jednu aplikáciu na viac telefóne, keď aby bude aby mať. Aby ste vedeli, tento chlapec dostal váhu hodinky a on ich prvý mesiac a neraz nezapolný. No si to, že oni nevie zapnúť. A potom si ma v kuse vybiť, teda no. sa ano, hej. Takže to bolo, to bolo perfektné. Ja to mi aj Paťo hneď prvé, že uh -huh. nepýtaj sa o nič na tréning. <laughs> <laughs> na technické veci, no. Technické dátá, veci sú také, dátá, že, dátá, hej, také že, áno. Že, že on je v tom úplne... Však ja teraz to mám tiež, do, akože doteraz je také, čak vnímam to nejakým spôsobom, ale to je iba kvôli tomu, že nejakým spôsobom si furt e, e, moje mozgové kapacity udržiavam, že si chcem pamätať len tie najdôležitejšie veci a že vlastne veci, ktorým Nepotrebujem úplne ešte tak rozumieť, tak sa im nevenujem, lebo viem, že ak som obklopený niekým, komu, kto, to vie, kto sa tomu venuje a vie to lepšie, tak vravím, že tak nebudem brať jeho prácu. <laughs> Je to ne... tak, lebo to bolo, to pomerne ješ... dosť komplikovaná mm -hmm. problematika. Keď už si do toho, tak sa musíš fakt strašne na toho naučiť. No, ja a... Ja som, a to podľa mňa veľmi dobrá vlastnosť, ano. že filtrovať veci. Nemôžeš byť vo všetkom profik. Keď robíš hudbu, robíš rezidie, robíš všetko, tak tam musíš byť profik. Tak. A toto môžeš vypustiť a baviť no, sa. No jasne, na to máš človeka, s ktorým si zatrenovať a neriešiš nič iné. Ne. Áno, tak teraz mnohem. keď sme dobehli, si mi povedal, že oh, že máš takúto priemerku čas a ja teraz vrajím, že kokos, tak je asi dosť málo, alebo ja neviem, lebo si tak tváril akože taký nadšený, tak si vrajím, že asi si o mňa robí srandu. A on to je dobrý čas a ja, asi to, to je dobrý čas, vieš, ja neviem, keď Ale povieš vy... mi to číslo, tak ja že, že však. Ale vy ste podľa mňa tak Sia, zvýklutí, lebo ja som videl aj váš vlog, keď ste tu boli, uh -huh, aj s Davidom potom som si ho na YouTube. Uh -huh. A on tiež, keď tam trénuje, tak buď buší úplne šprinty no a že len schody, vieš, ale jasne, len, len jasne, také, jasne. Že, úplne, na že, že na pocit na maximálka na dá si ešte vestu, čo je úplne, z no no trénerského hľadiska nejaká vec, ale je to fajn. Ano. A buší vniky, nevieš, na obdekány. Jasné, keď ale... sme šli vlastne na mara ten maratón vlastne bratislavský, tak, tak tiež akoby tú štafetu on šiel... Mikinu vestu vo na omlekaní. A, že a moja žena, však dobre vyzerá. Ja tiež som mal inak takú bundičku, na ktorej som mal asi na konci toho zapínača taký, taký prívesok. To je samozrejme, ak som behal, tak na potom. som to zája. že no dobre, však To sú, tie, to sú tie veci, ktoré proste... A povedať, čo sa cíti žena s umelými kozami, keď behať. Áno, už mám takú predstavu, akože jasnejšiu. A... Poďme ďalej rýchlo, tak rýchlosti trošku, že túto cestu, čo si popísal, tú triatlonovú, naučila ťa niečo, čo využíváš v profesnom živote? Lebo podľa mňa si sa naučil nejakej trpezlivosti, vytrvalosti a že nič mm -hmm. nepríde len tak. Že... Vieš, čo, ja som e, z nášho rozhovoru tu najstarší, takže ja sa už vlastne, si myslím, <laughs> takže mňa už akoby neviem úplne e, brať to, že by ma niečo naučilo, lebo už som sa v živote asi ja naučil veľa veci a viem, že napríklad šport vyžaduje v prvom rade číslo jedna, je akoby tú disciplínu. A tú disciplínu ja životnú akoby mám. Či už v práci a podobne, takže keby som objavil triatlon o niečo skorej, alebo o doskorej, tak by som určite povedal, že ma naučila disciplínu. Disciplínu, že som že toto, toto som si osvojil, ale myslím, že som do, pomerne dosť disciplinovaný vo svojom živote. Tak... Si na seba prísný? Uh, nie, ale keď si dám nejaký, nejaký ako challenge, tak, tak vtedy sa akože zatnem. No. A že všetko, všetko ide ako by v podstate bokom. Tebárs práca, ktorá ma živí, príjem sa potom zniží môj <lým> mesačný, pretože robím niečo, čo mi vlastne negeneruje vôbec peniaze, ale... Ale áno, hej, ja sa zatnem a vtedy vlastne idem a pocitovo. Jedno, jedno rozhovore, je, myslím, že spomínal, že vždy robíš veci, ktoré ťa bavia. Áno, áno, ano, no a ja to práve to... takto často prichádzam akože o dosť veľa peniazy, pretože keď niečo rozbehnem a zarábame to nejakým spôsobom sa to dostane do bodu, že to zarába tie peniaze, vyrába, tak mňa už to pomerne trošku začne akoby nudiť nejakým spôsobom a nájdem si niečo, čo mi napríklad nevyrába vôbec peniaze a tomu venujem potom 80% môjho fokusu, tak ostatné veci idú bokom a hej, no je to také moje životné prekliatie, ale to pre, prenasledujem to celý život, takže už si nad seba zvykam celkom. A to viem, o čom hovoríš celkom. <laughs> a tak to je, to je, vieš, dôležité je presne ten, ten balans toho, že si proste typ, ktorý je kreatívny, ktorý sa potrebuje mm. realizovať v rôznych činnostiach, že proste nevyhovuje ti ten, je, ten nie jednoduchý životný, štýl, rôzny, vieš, ale ten jednosmerný životný štýl a je to v pohode, vieš, že ty niečo vykreuješ a pokiaľ dokážeš vybudovať nejaký tým ľudí plus minus alebo nejakú, nejako človeka, ktorý sa stále venuje tým smerom a tým pádom to úplne nezakape, no. ale vieš sa znova realizovať kreatívne v iných smeroch, tak si myslím, že za to, to si ty dobrý, že toto má. Aj, tak, hej, hej, no, Tak, uh... Áno, asi nejakým spôsobom e, pracujem s tým časom m, tak efektívnejšie. A máš pocit, že, máš pocit, že kvôli triatlonu alebo tréningu alebo športovaniu všeobecne mm -hmm. ti možno niečo uniká, alebo teraz to tak, tak pekne definoval, že áno, samozrejme, že potom mm -hmm. sa to kompenzuje z hľadiska príjmu. Ako by sú, 100% nie, nemáš Také, nemáš 100% a absolútne ma to ani na sekundu nenapadlo, akože ak som ne, ak, ani vlastne na sekundu ma to nenapadlo, že by som kvôli tomu, že som sa začal venovať športu a dal... No, jednoznačne akoby utrpela moja práca a keď utrpuje moja práca, tak uh, trpia tým aj môj uh, finančný tok. Ale nie je to niečo, či, či, čo by som nejakým spôsobom lúto, alebo v podstate nejakým spôsobom všetko, čo mám už v živote, čo potrebujem v živote, mám okolo seba a teraz cítim, že mám som v období, kedy sa chcem proste o seba viac starať a, a venovať ten čas akoby nie v vyrábaniu peňazí, čo som robil, že 80% môjho života, vyrám, akože zárobám peniaze, naháňam sa za prácou, tak teraz sa úplne som to vyhodil a som povedal, že nie, teraz chcem proste sa naučiť plávať, teraz chcem bicyklovať a všetko ide akože bokom. Myslíš, že tam je nejaká spojitosť, si spomínal, že si robil Thai box v detstve, že každý mm -hmm. ten šport alebo keď dieťa je vedené športu, ale mm -hmm. bylo, tak už si osvojí nejaké základy. No. Takže dokážeš z toho čerpať aj napríklad teraz do športu alebo či už do, do života, mm -hmm. a je tam nejaké prepojenie mm -hmm. možno do tieboxu a bojových športov a triatlonu? Tak tieboxu bolo e, prepojenie určite tej prípravy. Aj keď som sa pripravoval na tréning či na zápas nejaký, tak to boli dvojfázové tréningy. Takže to bolo také, že vlastne nemal som frajerku vtedy, vtedy nemal som nejak akože okolo seba partičku kamarátov, pretože som vedel, že mám dvojfázové tréningy a musím medzi tréningami spať a chodiť na brigádu ešte k tomu a a zase na ten ďalší tréning, hej, a takže som nerobil nič, že iba som nosil veci na prane domov a utekal som na brigádu, <laughs> takže potom nebol priestor na osobný život, hej, takže takže teraz to vidím asi vlastne v mojom v aktuálnom akoby nastavení je, že tiež nosím už len veci furt na prane <laughs> z, z jedného tréningu na druhý a akurát ten osobný život teda je môj pracovný život. V sobotu ideš na svoj prvý triatlon uh -huh. a cítiš sa pripravený a máš niečo strach alebo obavy, uh -huh. alebo myslíš si, že porazíš svojich kolegov. Ja tam nejdem vôbec nikoho poraziť. Ja, ja, som, ja sa cítim už... Dneska mi presne niekto písal, že že ako sa uh, že či vyhr... nie, že nie, nie, mi otázka, že či vyhráš ten triatlon. <tíž> <To je nebežné. tíž> či vyhráš ten triatlon a ja vravím, že ja by som ho vyhral a on že čo to už bolo <tíž> <tíž> a ja že nie, ale že však ja sa x mesiacov akože fakt uh, pripravujem intenzívne a poctivo a tvrdo sa pripravujem. Ja už som vyhral akože tú prípravu a že ten samotný pretek, však ja tam nedem absolútne nikomu nič dokazovať ani v podstate popravde sebe. Ja som si chcel dať akože bod, kedy budem chodiť, proste naozaj makať a, a zmením akože svoj život k tomu, prispôsobím. To som spravil, takže ja som teraz v tejto chvíli už víťaz triatlonu. a v sobotu budem akože súčasť tých ostatných, aby tam bolo viac ľudí pri tom. Mm. Ja, ja, tam budem akože taká ďalšia masa ľudí do tej masy ľudí. My tam aj s Patrikom takto podobne, že tiež uh, už teraz sme v štádiu, sme sa tom bavili po jeho preteku v Montenegre, že sme dostali do štádia, keď vieme, že sme niečo natrenovali, čo sme tomu obetovali, vieme, že fyzicky a aj psychicky nás ten šport a tréning posunú na určitú úroveň, mm -hmm. Ideme na pretek, jasné, že keď ten pretek vypálil dobre, tak je to nejaká čerešňa. Hej? Jasne, Ale jasne. pokiaľ nevypálil, tak ja som, si, ja som stále zo sebou spokojný aj patrí, lebo vieme, uh -huh. že fyzicky, psychicky už som tam a či to vypáli teraz alebo o týždeň alebo o dva týždne, raz to určite vypálí, uh -huh. lebo som tomu obetoval to všetko a v podstate už som tam. To je ako aj so sociálnymi sieťami alebo s YouTube, že keď to stále robíš a asi vytrvali, tak ono to možno niekedy vypali, ale musíš na to čakať, že môže to byť He -he. 5 rokov, 10 rokov. Že... Tak na sociálnych sieťach už ako to je s postami, také, ktoré, na ktorých najviac makáš a povieš si, iba, že tak toto bude úplne akože super tak nemá to žiadne čísla a, niečo, a potom dáš niečo, len tak vystrelíš, tak zafunguje. No ale pri triatlone to nie je tak, lebo tam tá príprava je že povinná, <sík> ako via ja, to športe. A napríklad minulý týždeň, keď sme si dali taký test spoločný, tak v tej som sa cítil, ako že naozaj som si, aj ja vtedy som ti aj povedal, že no škoda, že dneska nie je ten, tria, ten, challenge, pretože dneska sa cítim, že fakt super. A to čo, všetko, čo sme si odbe, uh, akože odrobili, tak si iba hovorím, že wow, že už... Jediné, čo to nie je ukončené, teda je nejakým akože, finišom. To, to, to je to, že keďže ti pretrváme, ja si poviem, hmm. že toto absolvuješ jeden deň, tak si povieš, že no way. Jasne. A zrazu si to minulý víkend absolvoval a večer sa do postu, že ty aký deň mám za sebou, že no jasne, som jasne. dokázal trénovať tri plnohodnotné, vôbec nelahké športy v hmm. veľkom objeme a proste zvládol som to. Presne tak. Trošku som akože nervózny z toho, že som si tento posledný týždeň pred tým challengeom akože rozbil pracovnou cestou do Španielska, kde sme akože mali náročnú produkciu, spal som 3 hodiny denne, nejedol som poriadne a podobne, ale mám ešte dva dní. To, a to, to, to je super to, Áno, to niečo hovorí. A ne? mal som pripravenú ešte jednu otázku, ale mm <svý> uh, si do tých sociálnych sietí a riešil som už pred videom, pred tým s chalami, že ako by mali takí začínajúci triatlonisti alebo takí mladí tí talenti sa tam promovať, že či im vieš, lebo ty máš dobré sociálne siete mm -hmm. a že ako by sa mali možno odpromovať alebo taký návod alebo niečo podobné, Hej. že, aby z toho vyťažili to maximum, čo môžu na Slovensku reálne. A... Za posledný rok som, som mal takýto otázok alebo vlastne takýto komun... rozhovorov viac od športovcov práve, ktorým sa ma aj pýtali na to, že vlastne tým, že nie sú akoby dostatočne zaujímaví na sociálnych sieťach, to majú o mnoho ťažšie samozrejme pri komunikáciách so, so sponzormi a celkovo akoby sa s takým tým prezentovaním sa alebo predaním sa, aby som to tak nejak uh, vyšpecifikoval, ale ono to je strašne ťažké, hej, že dneska na sociálnych sieťach, vieš, vedia, tak majú polmiliónové účty, majú babičo robia make-upy, vieš, a keby sa ma nejaká baba pred, neviem, pár rokmi spýtala, že ako by mala svoju prácu, že ona rada líči a rada maluje ľudí a že ako by som mala vedieť predať na sociálnych sieťach, tak ja poviem, že no neviem, no akože na tých sociálnych sieťach aktuálne fungujú tanečky, neviem, či toto ti zafunguje, takže to je ťažké, no asi bez tej nejakej samozrejme charizmy to ne, nevieš úplne spraviť, vieš, že že musíš byť nejakým spôsobom trošku zaujímavý a potom na, na tej svoje nájsť si, čo je vlastne na tom človeku také akože spos, nejakým spôsobom, že trošičku iné od jeho kolegov a to vyvyšovať. No akože vieš, to, to uprednostňovať na tých sociálnych sieťach, to podčiarkovať a, a robiť to skúsi, skúšať, a ok, samozrejme napodobňovať tých najúspešnejších sportovcov vo svete, ako oni pracujú so sociálnymi sieťami, ale dať tam do toho to svoje. Vieš, yes. Že to... Lebo neexistuje úplne vôbec recept na to, že ako robiť správne sociálne siete. Lebo keď človek, nejaká firma, alebo však vlastne to je to, čo aj jedna z časti mojich prác, alebo jedna jedna z vecí, ktorú robím v práci je, že pomáham akoby klientom s, s promom, s reklamou, s kampaňami. A vždycky im ako hovorím, že to nie je úplne nikdy 100%. To je spravodlivé. Áno, to, to, to je spravodlivé. Mm. To je ako aj v hudbe, hej, že sa často hovorilo, že no ale toto je hit, lebo proste to má, on na to má peniaze, za tým je label a podobne. že akože, áno, je to ľahšie, to ako keď proste športovec sa narodí do bohatej rodiny a dostane ja, to dá, za zemie. To, Ale keď to, sa to... niekto narodí, vie, že keď niekto spraví track, tak, ten, tak, tak, tá hudba je spravodlivá, že keď je to hit, tak sa to z neho stane hit. Hej, to mm -hmm. tí ľudia, vlastne tí, tí posluchači z toho spravia nakoniec hit. Mm -hmm. takže, hm, takže asi len robiť stále. A hlavne akože intenzívne. No, toto je dôležité akože udržať to. Že nie, že skúšal som teraz dva týždne robiť sociálne siete a proste vidím, že mi to nejde, tak na to kašlem. Yes. To musíš robiť, neviem, 10 rokov a možno až na ten posledný 10. rok to úplne vystrelí. Veľká časť interpretov, s ktorými som robil, alebo s ktorými aj robím a sú teraz aktuálne Ačkovi, tak ja som s nimi robil 8 rokov predtým, než sa stali Ačkovými. Veš, že my sme robili tú hudbu stále, stále a proste a ten ho, ten, tomu sa to trošku páčilo, tomu sa to trošku páčilo a vystrelilo to na 7 rokov jeho kariéry. Vieš? čiže tá pravidelnosť, vieš, že to je vo všetkom no. reálne, v celom živote, pravidelnosť, a, no. a frekvencia toho, že... A určite akože sledovať určite trendy, hej, toho, že to, že, som, to, že teraz išli bumerangy, tak nemôžeš sa zaseknúť na bumerangu, hej, lebo proste vidíš, že furt tam hľadať nejaký vizu, vizuálne niečo, aby to bolo zároveň atraktívne, aby to obsahovo aj niečo povedalo, niekedy proste ten obsah udržiavať stále nejakým spôsobom taký farebný. No, tak no a máte pekný návod. Týmto by som to aj ukončil, takú hlavnú časť rozhovoru. A ideme na otázky na záver, skús čo najjednoduchšie odpovedať. A uh, máš za sebou nejaké preteky, ale môžeš taký, že najlepší športový zážitok tvojho života. Mm zápasy v tajskom boxe vyhrate boli. A bol si tam niekedy, že úplne, že na dno? Tak si v ringu, kde, kde ti ten človek chce strašne ubližovať, ty jemu, vieš, vy ste tam, <laughs> vy ste tam 3x3 minúty na to, aby ste si naozaj ubližili, takže keď to na konci akože celé... Uh, končí, to, no, to je strašne, akože aj na, ja si pamätám vtedy tú fyzičku, akože to bolo hrozné, že niekedy tie prvé tri, tri minúty, keď ťa niekto fakt sa ti snaží zlomiť nos, rebra všetko, a všetko ostate a na teba utočí a ešte tam je to naozaj o tej psychike, že ja som tam často využíval to, že mám taký azijský look, prepač, to nie je strašne rýchla odpoveď, <laughs> ale že napríklad strašne pomáhalo ten to, ako sleduješ toho supera, ako ho na ňo psychicky, psychicky pôsobíš. E, ja som bol hraje. taký, že proste, keď som sa videl potom na kamerách a to som mal 16-17 rokov, so si ho hovorím, že koľko to mi niečo spravilo, ale <tým tým> čo ja úplne... <tým> som nemrkal, ani tréneri na mňa niečo rozprávali a ja iba, vieš, fokus na to. <tým> to supera. A ty keď ideš na tajskom boxe niek, proti niekomu, kto vyzerá ešte aj ako tajec, vieš, hey, hey, a už má nejaké vyhraté zápasy, tak určite to zapôsobí. No. Hej, hej, no. Takže. tvoja najobľúbenejšia tréningová pomôcka. Vieš čo, určite aktuálne plutvy. <laughs> plutvy, to je normálne, ako keby som navial do seba tri Red Bully. Keď sa stretneme so, za 5 rokov a stále budeš robiť triatlon, tak ano. bude to tá istá odpoveď. Ja by som mal, Alebo ale sa to zmení na piško, To keď mi Mišo povie, že daj si tu plutvy alebo niečo, ja si tej hovorím, a dobre, už je. už je dobrá na tréningu nejaké najlepšie miesto na tréning podľa teba. Máš predcestovaný celý svet, tak jedno hey, vodstvo hey. na Slovensku dáme. Uh, musí, bude to určite vyzerať samozrejme ako reklama, ale nie, ale je to šamorín. Lebo to je crazy proste. Tunak, hm. že tu vojdem za tento plot a ja už som tu na v Disneylande. Proste hm. tu viem robiť všetko, len tu oddychovať, len tu chodím furt, akože aj teraz ešte pred rozhovorom som rýchle šiel na rýchle nejaký do džimu, že som si šiel dať akože e, proteína, Áno, šamorinu na 100%, ale v zahraničí na každej jednej dovolenke ja športujem. Väčšinou, že aj keď som akože aktívne sa na nič nepripravoval, tak práve na dovolenkách som sa som vždycky taký aktívne a športovo najaktívnejší. Že ma to tak baví. Akoby, že... A vo svete, kde sa ti páčilo tak najviac? Ja som veľmi často v New Yorku a keď som v New Yorku, tak chodím na, na cycling spinning. Spinning cycling? Ah, tak sa to volá cycling spinning, hej. A to je celkom inak zábava, to by som, neviem, som si úplne istý, či by som sem chodil na Slovensku na to, lebo to je také aj trošku trápne. Ale, neviem, také, ale našná, v New Yorku neviem. je to, to je šade, v New Yorku je to najväčší boom, ako tu sú krčmy, alebo ja neviem čo, tak v New Yorku sú všade akože spinningové klaby. Aha. A je to strašná sranda, je to extrémna makačka, ale je to, je to musím priznať, to aj trápne. Ja, som bol na tom asi dvakrát a prišlo mi to strašne nudné, vieš, že som sa pozeral 10 minút, ty vole, som si myslel, že tam hodinu, a to som ešte nešlápal ten na trenažéri. Ja teraz 5 hodín ja. ja. no, no, je na trenažéri. No jasné, a tam vieš, to je pre ľudí, akože bežní, čo sú celý deň v kancelárii jasné. alebo niečo a ráno predtým, než idú do práce, tak idú tak na spinning a hodinu tam fakt šlápu a posledných 15 minút okrem toho, že ešte šlápu, tak držia tú tyčku a šlápeme aj ruky, vieš, má práva. No, ja som to chcel do klubu zapojiť, ten tréning, len Aha. sa to nechcel. To no, je sociálny zašťanie aspekt, tam tej Je to uh, hlavne aj ty, strašne to stojí na tých... Na tých tréneroch, čo to robia, lebo tamto často robia, že naozaj, ja, ja som aspoň zažil dvakrát akoby gejov, ktorí to boli úplne boli, že preafektovaní, totálne si to užívali a mňa to tiež akože zároveň tak poháňalo to, to jeho nadšenie, keď som ja to jeho nadšenie a on bá, ako on, go, že už úplne dával. A je tam, je tam úplne totálne Emocnia, bomby hudba, hudba. strašne náhlas, je tam úplne tma, to si úplne v klube a ja vlastne v podstate nevidíš na nič, že už keď aj ja ti povie, že zober tyčku, tak ju hľadám v tej tme, že kde je Tá tyčka, hej, no. Tak napríklad v New Yorku toto rád robím, hej. To sa <súdži> mi páči aj na Patrikovi, že on ťa dokáže tak strhnúť do toho tréningového procesu. To je super. A uh, akurát čítam Stoicizmus, čo som videl na uh, uh, internete, tiež ju mám doma. Alebo je tá najobľúbenejšia kniha, čo uh -huh. si čítal, alebo čo by si odporučil? Uh, hovorím to pravidelne, moja najobľúbenejšia kniha je Hobbit, pretože to je kniha, ktoré keď venujem čas, tak si vtedy fakt vypňam, čítame si rozprávku. Ja mám strašne veľa rôznych kníh, motivačných, marketingových, manažerských. Žiadnu ani jednu som nedočítal, lebo vždycky, keď sa dostanem, väčšinou hneď v prvých kapitolách... Do, na, na, nejaký úsek, ktorý mne, aut, mne osobne príde. Tak keď podnikáš dlho, tak tie veci, akoby tie to poznáš, vieš tie. A keď už tých čítam štvrtú a piatú stránku niečo, čo proste si hovorím, že toto viem, však to je jasné, prečo by som to mal čítať, tak ja opúšťam tie knižky. No. Takže ja mám strašne veľa týchto knížok nedočítaných. Uh -huh. Takže preto si hovorím napríklad hobby, tam mám prečítaný, ja neviem, že 8 krát. Uh -huh. Lebo to je proste knižka, to si čítam, že to je rozprávka, vieš. Uh -huh. To je môj čas akože s knižkami. No. Posledná uh -huh. otázka, si najstarší z nás, si hovoril, odkazal by si niečo po svojmu mladšiemu ja? hej, začni skôr športovať, alebo, alebo drž sa toho športu dlhšie, že ja som mal, ja som veš športoval, potom asi možno 15 rokov e, som bol na túr hudobnej a teraz som zase, akože si pripomínam, že aké to je super, byť Super, ja ti ďakujem veľmi pekne, že si si našiel čas. A ja ďakujem za pozvanie do cesty športovca, nešportovca. A vidíme sa, ideme asi spoločne na bicykel, máš tu bicykel? Ja, uh, Paštejn povedal, že zajtra. <laughs> zajtra ho dám, zá... dneska dáme oddyť. Hey, dáme odbiť. Dneska dáme tá, tak Vidíme sa s ním zajtra na bicykli a ideme asi, pôjdeme asi na obed a ešte nás čaká, čo nás čaká ešte vlastne? Že ešte kde ho čakajú preteky, čiže to si ešte podreme potom aj s ním, Čiže ďakujeme, toto bol Jakša díky, Mišo. a jeho príbeh športovcu, športovca. Ďakujem, Mišo. A ja ďakujem moc. Čaute. Ferus. フフ <music>